sme hrali opäť, hra sa menuje Výmena písmen a túto hru, to znamená výmenu písmen, hral teda konkrétne Michal spoločne s Ondrom, čiže tým pádom im teraz dáme pauzu a zahrajeme si túto hru Iggy spoločne s Richardom. Princíp je veľmi jednoduchý, musíme si určiť, medzi kým prichádza k dialogu a zároveň si musíme vymysleť písmená, ktoré vymeníme. A musia tie písmená tým pádom oni používať v tom výmenom charaktere, hej? Čiže otázka je, čo by oni dvaja mohli byť? Kde by mohol prísť dialog medzi nimi? Nejaká klasická situácia, to je úplne jedno. Fajn. Ako? Ako? U voleb. Dobre, čiže dobre, teoreticky by to mohol byť ten volebný nejaký človek, ktorý je tam zodpovedný u volieb a človek, ktorý prichádza... Dva lidi, kteří prostě jenom si povídají o tom, koho volí. Áno, to je pravda, to môže byť. Taková politická debata mezi dvěma lidma, jakýma... Medzi civilnými občanmi. Měnit VZH. VZH? Koho budeš volit? A to možno vôbec není zlé? Ne, to už pekne nezrovnať, dejte iný. No takéto niečo ale musíme vymysleť, hej? Čiže VZH alebo niečo, nejaké takéto dve slova nevymysleť. Tam je hodně slov ještě, jaký nejnomé VZH. No, myslím si, že tiež. To môže byť VZH, Kde je V, dáváte V. Richarde, tam, kde je V. Háclav. Vidím, že hovno rozumíš. Ale nie, akože, je to dobré? Neviem, Hovho. No. Hovho. Hovno. Hejkuš volá a hraje. Počkaj. Místo V. Nemohlo byť miesto V, R? Mohlo určitě, nevím, co by změnil. Určitě může být cokoliv, akorát ne v mém případě. Dobře, VZH, jo? VZH. Tam, kde je V, budou dávat R? No? Tak moment, tak čo teda? Je to tak? No, co myslel? Tam, kde je V, tak bude, lebo to bude krkolomnejšie tým pádom trošku. Tam, kde je V, tak bude R, jo? No? Dobre, môže byť? Dobre, nech sa páči, či začína sa predvolebný rozhovor 5. Dobrý den. Dobré. Přišel jste z Rádnice? Z Radnice? Praze 5. Výborně. Koho budete rolit? Ráclava Ravla. Pavla. Pavla. VZH. Václav Harel. Je to tak? Václav Harel už je v Rakry. Vzpomínám si na něj rýtečný člověk. Šrověk. Dáša Reškrnová byla jeho teď je Doda po Václav Harlory. Musím trochu... Jenom
středu a R neděli. Ťažké som vám vybral. OK. To si vybral. To som vybral výborne, no. Slorák, no. Bylo vymyšlení. Je role. A to furt nestíhnu. No,